Mám na vás jednu otázku. Sú Maďari Húni? Attila je silný mýtus, nie rodný list. Maďari sú Húni. Attila. Hotovo. Takto to znie v komentároch. Lenže ja mám jednu jedinú otázku. Kto to napísal? Kedy to napísal? A prečo to vôbec napísal? Lebo ak je tvoj dôkaz kronika spísaná o stovky rokov neskôr, tak to nie je rodokmeň. To je marketing stredoveku. A teraz sa drž. Húnská legenda môže byť pre identitu silná, ale ako historický dôkaz sa dá rozobrať tak, že to bude bolieť aj Maďarov, aj ich odporcov. Poď, ideme na pramene. Keď sa povie pôvod Maďarov, veľmi veľa ľudí si nepredstaví dejiny. Predstaví si verdikt. Jednu vetu, ktorou sa má ukončiť debata. Húni, Attila, hotovo. Je to taký mentálny kladivový úder, ktorý znie sebavedome a veľmi dobre sa s ním vyhráva v komentároch. Lenže práve tu robí človek zásadnú chybu. Nie preto, že by Attila neexistoval. Existoval. Nie preto, že by stepný svet nebol reálny. Bol. Problém je v tom, že človek si z legendy urobí rodný list. Ako keby symbol automaticky znamenal kontinuitu krvi, jazyka a identity. A ako keby pôsobivé bolo automaticky dokázané. Lenže dejiny takto nefungujú. Dejiny fungujú cez pramene. A pramene majú čas. Majú účel, majú publikum, majú politiku. A keď toto ignoruješ, začneš veriť tomu, čo je najpôsobivejšie, nie tomu, čo je najbližšie k udalosti. Preto je tento diel nepríjemný aj pre ľudí, ktorí Attilu zbožňujú, aj pre ľudí, ktorí sa na Attilu škodoradostne smejú. Lebo ja dnes nepôjdem po emócii, ja pôjdem po tom, čo sa dá obhájiť. Najprv si dáme 3 pravidlá, ktoré ti v tejto téme zachránia nervy. Prvé. Čím bližšie je prameň k udalosti, tým väčšiu váhu má. Druhé, čím je prameň neskorší, tým je väčšia šanca, že plní legitimizujúcu alebo literárnu funkciu. A tretie, existujú oblasti, ktoré sú v spore tvrdšie než osobné presvedčenie, napríklad jazyk. Jazyk nie je všetko, ale je to filter, cez ktorý sa veľa legendárnych rovníc rozpadne. A teraz k Attilovi. Prečo je to taký magnet? Pretože je to dokonalá postava pre identitu. Attila je známy v európskej pamäti. Je vnímaný ako sila, ako hrozba, ako veľká figura, ktorá donútila aj Rím brať veci vážne. A keď chceš v stredoveku pôsobiť staro, veľkolepo a oprávnene, nič nie je jednoduchšie, než povedať: my máme korene v niečom, čo Európa pozná a pamätá si. To je čistá logika prestíže. Lenže tu prichádza prvý rez. Huni nie sú moderný národ v dnešnom zmysle. Nie sú to ľudia s jedným stabilným jazykom, jednou školskou identitou a jedným občianskym preukazom. Stepné útvary často fungovali ako konfederácie. Zväzy, ktoré pohlcujú iných, menia sa, miešajú, zanikajú, preskupujú sa. Čiže už samotné slovo Huni je v mnohých prípadoch viac politické označenie než presná etnická definícia. A keď niekto z toho urobí priamy rodokmeň moderného národa, robí tú istú chybu, ktorú sme riešili pri Uhorsku. Prenáša moderný význam do sveta, kde ten význam ešte neexistoval. A teraz druhý rez ešte tvrdší. Ak chceme hovoriť o pôvode Maďarov, nemôžeme začať v 5. storočí u Attilu a potom preskočiť do 9. storočia, ako by medzi tým nebolo nič. Musíme sa pýtať inak. Musíme sa pýtať, čo hovoria najbližšie pramene o Maďaroch vtedy, keď sa reálne objavujú v európskom priestore. To znamená najmä 9. a 10. storočie. A tu nastane ticho, ktoré veľa ľudí nechce počuť. Najbližšie pramene zvyčajne nefungujú tak, že by ti dali jednu vetu. Títo ľudia sú potomkovia týchto ľudí. Najbližšie pramene ti skôr ukážu pohyb, konflikty, kontakty, politiku, vojenskú realitu. A to je presne rozdiel medzi dejinami a legendou. Je dôležité pochopiť, prečo sa ľudia tak radi chytajú jednej priamej vety. Lebo to zjednodušuje svet. Jedna vetva, jeden predok, jedna kontinuita, žiadne nepríjemné asi, pravdepodobne kombinácia. Lenže realita vzniku národov a štátov je často zmes. Jazyková línia je jedna vec. Politická identita je druhá vec. Elity sú tretia vec. Populácia a jej miešanie je štvrtá vec. A keď toto zleješ do jedného, vznikne typ istoty, ktorý sa dobre píše do komentárov, ale zle obhajuje pred prameňmi. Teraz ti poviem jednu vec, úplne priamo. V tejto debate sa často zamieňa otázka, odkiaľ prišli, s otázkou, koho si vybrali ako symbol.
To sú dve odlišné veci. Prišli do Karpatskej kotliny ako stepná vojenská sila, o tom máme európske správy a logiku vývoja. A symboly si môžeš vybrať aj neskôr. Národ si môže povedať, toto je náš veľký príbeh. A ten príbeh môže byť kultúrne silný aj vtedy, keď nie je historicky preukázaný ako priama línia krvi. Aby to bolo zrozumiteľné, predstav si rozdiel medzi rodokmeňom a erbom. Rodokmeň je dôkaz o pôvode. Erb je znak identity. Erb môže byť starší, slávnejší, impozantnejší než rodokmeň. Ale erb nie je rodokmeň. A presne toto sa deje s Attilom. Attila je erb. Rodokmeň je niekde inde a nie je taký romantický. Teraz si poďme vysvetliť, čo vlastne znamená prameň v praxi. Prameň nie je len starý text. Prameň je informácia, ktorá vznikla v určitom čase a za určitým účelom. A keď chceš posúdiť, či ti niečo dokazuje pôvod, musíš sa pýtať 3 otázky, kedy to bolo napísané, pre koho to bolo napísané a čo tým autor chcel dosiahnuť. Lebo niektoré texty sú písané ako záznam udalostí, iné ako propaganda, iné ako legitimizácia, iné ako literárne vysvetlenie, prečo sa to volá takto. A práve tu sa ľudia nechávajú nachytať. Zoberú neskorú kroniku, prečítajú si v nej veľký pôvod a povedia hotovo, lenže neskorá kronika je často prameň najmä k tomu, ako sa spoločnosť chcela vidieť, nie k tomu, ako sa veci presne stali o stáročia skôr. Tu prichádza najdôležitejší paradox celej témy. Hunská legenda je historicky dôležitá, ale nie preto, že by bola automaticky dôkazom. Je historicky dôležitá preto, že ukazuje, ako sa buduje prestíž, ako sa buduje legitimita, ako sa buduje identita. Inými slovami, aj keď by nebola pravdivá ako rodokmeň, stále je pravdivá ako zrkadlo stredovekej politickej psychológie. A teraz poďme do konkrétnejších vrstiev, aby to nebolo len filozofovanie. V 9. a 10. storočí sa Maďari v európskom priestore javili predovšetkým ako reálna vojenská sila. Ľudia ich vnímali cez nájazdy, cez pohyb, cez konflikt, cez diplomatické hry. To je typ informácie, ktorý sa dá porovnať naprieč viacerými prostrediami a práve preto má vyššiu váhu než príbehy o slávnom predkovi, ktoré sa objavujú v kronikách s odstupom. Prečo to zdôrazňujem? Lebo ak by existovala jasná, pevná, samozrejmá identifikácia typu toto sú Huni, očakával by si, že sa to bude objavovať ako stabilná priama identita aj v relatívne blízkych správach. Lenže historická realita je často taká, že staršie označenia sa používajú chaoticky, niekedy ako literárne prirovnanie, niekedy ako nadávka, niekedy ako rámec pre tých z východu. A to nie je dôkaz etnickej kontinuity, to je dôkaz toho, ako vtedajší ľudia kategorizovali svet. A teraz prichádza časť, ktorá musí byť povedaná s presnosťou, aby nám to nikto nerozbil. Jazyk. Maďarčina je uralský jazyk. To je tvrdá, stabilná vec, ktorá sa neopiera o kroniky, ale o porovnávaciu jazykovedu. A tu prichádza otázka, ktorú si musí položiť každý, kto chce tvrdiť priamy hunský pôvod, kde je jazykový most. Kde je preukázateľná kontinuita jazyka, ktorý by si vedel postaviť vedľa maďarčiny tak, aby si mohol povedať, toto je priamy dedič? Problém je, že hunský jazyk nemáme zachytený tak, aby sme vedeli urobiť rovnako tvrdé porovnanie. Čiže keď niekto povie, Maďari sú Huni, často to nie je jazyková argumentácia, je to identitná argumentácia. A teraz pozor, aby sme nespravili opačnú hlúposť. Ja netvrdím, že jazyk je jediná pravda o pôvode. Jazyk sa môže šíriť aj elitou. Jazyk sa môže šíriť aj prestížou. Jazyk sa môže udržať aj v populácii, ktorá sa mieša. Čiže jazyk ti nepovie, kto má akú krv. Jazyk ti povie, akú máš hlbokú jazykovú líniu. A v tejto debate je to dôležité, lebo to rozbíja naivnú predstavu, že jeden slávny stepný názov automaticky vysvetlí celý pôvod. Tu je ďalší dôležitý bod, ktorý ľudia prehliadajú. Aj keby existovali kontakty medzi rôznymi stepnými skupinami, kontakt nie je identita. To, že si podobný, neznamená, že si ten istý. Stepné kultúry majú podobný spôsob života, podobnú vojenskú taktiku, podobné prvky výstroja, podobnú logiku pohybu. To je prostredie, nie rodokmeň. A práve preto je tak ľahké pre laikov prepnúť do skratky vyzerá to stepne, ergo Húni. Lenže to je presne taká chyba, ako keby si povedal má brnenie, ergo je Riman. Nie, je to len prvok doby.
A teraz sa dostávame ku kronikám, lebo tu je jadro konfliktu. Stredoveké kroniky sú fascinujúce tým, že sa snažia vyrobiť poriadok tam, kde minulosť bola chaotická. Často ti povedia, toto je pôvod, toto je príchod, toto je hrdina. A to je presne to, čo ľudia milujú. Lenže historik musí byť v tomto chladný. Kronika má funkciu. Kronika je často legitimizácia. Kronika je často vysvetlenie pre elity. Kronika je často literárna skladba, ktorá má tvoriť identitu. A keď chceš pôsobiť veľkolepo, urobíš to tak, že sa napojíš na veľké meno. Attila je v tomto dokonalý. Tu prichádza Gesta Hungarorum ako typický príklad. Je to dôležitý text. Je to prameň, ktorý nám veľa povie o stredovekej pamäti a o tom, ako si Uhorsko skladalo svoje vlastné rozprávanie. Ale práve preto je to nebezpečný text v rukách ľudí, ktorí chcú jednu jednoduchú vetu na ukončenie debaty. Lebo gesta a podobné texty často obsahujú prvky, ktoré vysvetľujú názvy, rody, miesta a pracujú s veľkými predkami, aby dali legitimitu. To nie je automaticky klamstvo. To je spôsob, ako stredovek robil dejiny. Lenže my dnes nesmieme čítať stredoveký spôsob písania ako moderný spôsob dokazovania. A teraz ti dám konkrétny návod, ako sa v komentároch nenechať zničiť. Keď niekto vytiahne kroniku a povie, tu je dôkaz, ty mu neodpisuj emóciou. Ty mu polož 3 otázky, kedy bola kronika napísaná, aký mala účel a aké máme pramene bližšie k udalosti, ktoré túto konkrétnu vetu potvrdzujú, v tej chvíli sa debata rozdelí. Ak chce človek hľadať pravdu, začne rozmýšľať. Ak chce človek len vyhrať, začne nadávať. A to je pre teba vlastne win, lebo algoritmus. Poďme teraz na 4 najčastejšie argumenty, ktoré v tejto téme padajú, aby si mal pripravené ostré, ale férové odpovede. Prvý argument, Maďari sú húni, lebo to píšu naše kroniky. Odpoveď, kronika je prameň, ale neskorý prameň má najvyššiu hodnotu preto, ako sa spoločnosť videla, nie automaticky preto, čo sa stalo o stáročia skôr. Ak chceš z nej robiť dôkaz pôvodu, musíš ukázať, že to podporujú aj bližšie pramene. A potom príde otázka, ktoré a ako presne. Druhý argument, veď stepný štýl sedí. Odpoveď, stepný štýl sedí mnohým. Podobnosť prostredia a vojenskej kultúry nie je rodokmeň. Je to dôkaz toho, že to bol stepný svet. Nie je dôkaz, že je to konkrétne jedna konfederácia z 5. storočia. Tretí argument. Attila bol náš kráľ. Odpoveď. Ako symbol v kultúre to môže fungovať, ale symbol nie je rodný list a historik musí rozlišovať symbolické prisvojenie od dokazateľnej kontinuity. Štvrtý argument. Kto to popiera je proti Maďarom. Odpoveď. Nie. Pramenná kritika nie je nenávisť. Je to hygienická zásada, aby si z dejín nerobil náboženstvo. Keď niekto nevie oddeliť kritiku prameňov od útoku na identitu, tak nevedie historickú debatu, ale identitnú obranu. A teraz pointa, ktorú chcem, aby zostala v hlave aj ľuďom, ktorí ma budú nenávidieť. Hunská legenda môže byť silná, pretože dáva identite veľký začiatok, ale keď chceš hovoriť o pôvode ako o dôkaze, musíš sa pýtať, kto to napísal, kedy to napísal a na čo mu to bolo. A v tej chvíli sa z Attilu stane nie rodný list, ale zrkadlo. Zrkadlo toho, ako si Uhorsko budovalo prestíž. A to je historicky možno ešte zaujímavejšie, než keby to bol jednoduchý rodokmeň. Preto je táto téma taká výbušná. Nie je to len o minulosti. Je to o tom, či ľudia znesú, že príbeh môže byť symbolický a zároveň nie doslovný. Že veľký pôvod môže byť kultúrne pravdivý a historicky nepreukázaný. A že dospelosť v dejinách je vedieť povedať, toto je legenda, ktorá nám niečo hovorí. A toto je dôkaz, ktorý niečo dokazuje. A teraz most na ďalší diel, lebo séria musí mať rytmus. Keď odložíme Attilu ako rodokmeň, ostane nám omnoho tvrdšia otázka, ako sa z tejto reality stal štát, ako sa z moci stane systém, ako sa z konfederácie stane kráľovstvo a prečo to bez toho nemohlo prežiť. To je tretí diel a tam už pôjdeme na Štefana I., na prechod do kresťanskej Európy, na inštitúcie, na pečať, na správu, na to, čo drží štát pokope. Som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ťa baví tento typ rozlišovania medzi mýtom a dôkazom, daj odber, hoď like a napíš komentár. A teraz ti dávam otázku priamo, nech je to férové a zároveň konfliktné. Veríš v hunský pôvod Maďarov? Ak áno, napíš mi jednu vetu, prameň a storočie. Najlepšie odpovede pripnem. Možnosti podpory mojej tvorby nájdeš v popise. Vidíme sa na budúce. Čaute.